Tak ty si myslíš, že z tohto budeš mať dobré brucho? Ty čo sa staráš? Pre mňa za mňa cviči brucho ako chceš, ale ak necvičíš dutú pozíciu, tak prichádzaš oveľa. Dutá pozícia sa nerobí takto, no ani takto, mäkkou riťou. Tak povedzme si to na rovinu. Dutá pozícia je jeden z najlepších prvkov, ktoré môžeš cvičiť na brucho. Ukážeme ti postupnosť, ktorá uspokojí aj nováčika, aj toho najlepšieho atleta. Jednonožná dutá pozícia. Noha je vystretá, vo vonkajšej rotácii napnuté stehno, napnutý zadok. Ťahuješ brucho dovnútra. Toto je prilepené. Ruky sú zrkadlovo v tej istej pozícii. 20 sekúnd jednu, 20 sekúnd druhú stranu. Ak si zvládla prvý krok, poďme na krok číslo 2. Nohy vystreté a dopnuté v kolenách. Panva je podsadená a zadok musí byť napnutý. Držíš to 20 sekúnd, môžeš ísť v pohode. Už si robil niekedy túto pozíciu? Tak poď vyskúšať, či vieš. A daj si ruky do ostrého uhla a musíš ma udržať na bruchu. 4, 3, tu sa pozeraj, neuvoľni 2, 1. Povedz učiteľke, že si pripravený. Poďme na pozíciu číslo 3. Ak toto zvládneš, tak potom klobúk dolu. Ruky sú vystreté. Toto je najdôležitejšie. Zadok musí byť jak kameň napnutý, to isté stehna. Pozeráš sa hore. Musíš to udržať od 10 do 20 sekúnd.